Dnes zasadalo zastupiteľstvo mesta Banská Bystrica. Najdôležitejšie a najdiskutovanejšie záležitosti sú podľa mňa tieto. Odpredaj domu na Skubinskej ceste. Bolo to veľmi zložité rozhodovanie. Ja som napokon hlasovala za to spolu s ostatnými poslancami, ktorí za to zahlasovali, aby sa dom dostal do obchodnej verejnej súťaže. Pokiaľ by z nej vyliezlo nejaké zlé riešenie, tak ešte stále bude možné ten odpredaj zablokovať. Podchod Kapitulská. V rozpočte je ponovom rezervované 56 000 eur na projektovú dokumentáciu a predbežne 917 000 eur na realizáciu sanácie podchodu. Prvýkrát mestské zastupiteľstvo postalo peniaze z poplatku za rozvoj do realizácie. Bude urobený chodník pri ceste na Pršťanskú terasu a bude urobená úprava v križovatke ulic Komenského, Skuteckého pri základnej škole Slobodného slovenského vysielača. My sme ako výbor mestskej časti toto chceli dopracovať, stiahnuť z dnešného rokovania, ale poslanci náš návrh nepodporili a schválili to tak, ako to bolo predložené. Zrušenie materskej školy v Šálkovej. Ja som za to nehlasoval, pretože som presvedčený o tom, že potrebujeme policentrické mesto a potrebujeme komfort pre obyvateľov vo všetkých mestských častiach. Myslím si, že bolo dosť času na to, aby bol tento problém nejakým spôsobom vyriešený. Škôlka bola 24 rokov, najmä na základe zmluvy o dočasnom nájme priestorov. Schválili sme manuál verejných priestranstiev, ktorý bude záväzný pre realizáciu úprav verejných priestranstiev, ktoré bude realizovať mesto Banská Bystrica a bude k dispozícii aj pre súkromných investorov. A na záver malá zaujímavosť. Medziročne výber z pokut z objektívnej zodpovednosti, čiže pokuty, ktoré vybrala mestská polícia, stúpol medzi rokmi 24 a 25 zo 60 000 až na 240 000 eur. Dobre, nie? Ozvem sa na budúce.